Keko, ešte pred dvomadňami si riešil spolujazca, ktorého si nemal. Funguje to s Lišom? Funguje, trošku sa hľadáme, vieš, že tie začiatky sú ťažké, aj dosť sa šmíka, ale ja si myslím, že sa to bude zlepšovať a ako to dokonca dáme dobre. Thank you.
Keko, predpokladám, že v tvojom prípade je plán splnený, lebo sme sa bavili, že ty potrebuješ čo najviacej bodov. Máš tam nábeh na víťazstvo v 11. Vyzerá to tak, hej, teraz sme nakoniec zatiahli, skočili sme na druhé miesto, som spokojný. No a to všetko, že sme strašne zle začali, hej, nový spolujazec, všetko je nové, ale je to dobre. Dokonca sa to polepšilo. Ďakujem. Ďakujem.
Bolo to dobré, hej, mali sme nejaké problémy, mrzí nás ten konflikt s tým Srnkom, hej, bohužiaľ som sa mu snažil vyhnúť, on tvrdí, že nie. Teraz sa nám už išlo veľmi dobre, škoda, že potri sa tie brzdy nám zvedli už tu ku koncu takých 5 km, ale inak super pretek. Ďakujem. Tak už aj tá brzda vie, že si majster. Ja dúfam, že to tak už je. Ďakujem veľmi pekne.